Znáte, že na toto žebobou odľatý dzvín treba hlinu? Veľohlina. Z ňoj utvoriť sa vnútro zvona, falošný dzvín, jak i plášť zvona. Pak spojením form vnikne korpus, do kotroho vlie sa rozpečený bronz. Zadumali ste sa i nad ďalším dielom? Jak to zvonár zrobiť, že dzvín je okrašený i popísaný? Naperec z vosku zrobiť čísla, bukvy, ornamenty i reliefy. Pak ich bravčovou masťou prilipiť na formu i všetko natrie hlinou. I to tak, že bo zrobila sa hrubá vrstva. Vlastne odkoli jem sa dostal pred 2 rokami do Čabín, tak sme chodili zrobiť i na našej zvonici s našimi zvonami elektrifikáciu, tom, že nie je tam nikto, kto by s tými zvonami zvonil, tak sme chceli dať na elektriku. Prišli dvoje majstrové, ktorí nám povedali, že vlastne jeden z tých našich zvonov, prostredný zvon, je puknutý a je najlepšie by bolo ho vlastne vymeniť za nový zvon. Oprava je oprava, ale nový zvon je nový zvon. A tak sme tým prvým púťom išli do Poľska, kde každý sa za tom obetať a skúšať, že tam je to proste lacnejšie, tam je to čím rýchlejšie a sa každý deskaj v dnešnej doby ponáhľada, tak sme prešli tam. Prišiel majster, dal nám cenovú ponuku. I za vďaka rusínskeho magazína, v ktorom predstavľame vám interesné osobnosti rusínskeho národa, sa v Čabinách diznali o molodím zvonoliarovi iz sela Choča. I через média na internete, через Facebook, через otca Karekaniča zo Snina sme sa uznali, že vlastne oni tam odlívali zvon a u človeka, ktorý je nenám tak daleko a je z našho kraju, je to náš človek. Cez jeho referencií, cez jeho odporúčania sme sa potom skontaktovali s Jakubom, ktorý prišiel takisto ku nám a vlastne toho prvého momentu, jak jem s ním ja bisidoval, potom jem bol presvedčený o tom, že to je vlastne náš majster, ktorý pro nás odlie pre nás ten nový zvon do Čabín, do našho chrámu. Už sa neznáme dočekať a už sa neznáme dočekať, kvôli nám vlastne Jakub zavolá a povie nám, že už bude odlívania zvona a tak sa tešíme na ten deň, keď už budeme hodní príti a vlastne byť účastné toho odlívania a to je takový pro nás veľkoj udalosti, že už budeme vlastne mať už každá jedna fotka od Jakuba je pro nás veľkým tou radosťou, že už tak pokročil a teraz zrazu, keď už budeme hodní byť pri tom, že už teperka, už sa to lie, už to je naše, tak na to sa teším a s Božou pomocou veríme, že to vyjde dobrý. Prvý zvon, ktorý sme odliali, má 70 kg. Bude v grécko-katolíckej cerkvi v Nižnej Rybnici. Potom druhý zvon by mal mať 117 kg a to vyjde do Čabín. A tretí zvon, ktorý sme dneska odliali, bude mať 230 kg a vyjde do Holiča. Poďme šumni za poriadkom. O 2:03 nad ránom Jakub zapalil pec i postupno zo šmrkní prenesli z vykopanej jamy všetko 3 zvony. Jak peršie pomalinku umiestnili jadra zvoní.
Do peca postupno prikladal sa koks i robili sa ďalšie drobné roboty. Na pruh doslovno mož bol ryzatý. Do forem sme ešte dávali ucha na srdco, potom sme formy spájali s diami a potom sme ich zahrabovali. Do peca sme museli dávať koks, drevo, že by sa vlastne ten bronz rozstavil na správnu teplotu. A potom sme tu tie zvony odľali. Postupne. Najprv ten malinkej, potom strednej a potom veľkej. Zvučiť prosto, ale treba na to riadnu zdibnosť i kooperáciu týmu. Koli v pecu narosla teplota na kolo 1150 gradusov i želizo bolo rozstavlené, prišiel najočakávanejší moment – odľatý zvon. To, že bronz vľav sa do form išší pro zvonara neznačí nič. Čom? Kolo tak skladného procesu môže buď to stati sa. Teper zvona musieť zemlízi stati kolo 10 dní, pokľa bronz celkom nebo cholodné. Jak sa to skončilo? Bizovno, dy známe sa, len treba dakus počekať.